Získajte nový úsmev s doktorom Ala Abu Shareja v zubnej ambulancii Al Amira Dent, nachádzajúcej sa v Banskej Bystrici na Bernolákovej ulici, ktorá je moderne vybaveným stomatologickým pracoviskom so skúseným personálom. Hovorí sa, že kto sa bojí, nesmie do lesa. Do lesa možno nie, ale ku nám sa prísť báť vôbec nemusíte. Plne vyhovieme vašim potrebám tak, aby ste sa u nás cítili príjemne a pohodlne. U nás zostáva váš strach pred dverami ambulancie. Profesionálny príjemný tím a ochota. To je naša pridaná hodnota. Môžete sa presvedčiť sami na vlastné oči a navštíviť nás. V zubnej ambulancii Al Amira Dent doktora Ala Abu Shareju poskytujeme pacientom okrem špičkovej zdravotnej starostlivosti aj pohodlie a pocit istoty, ktorý často pacienti v zubných ambulanciách strácajú. Tiež sa snažíme, aby pacienti u nás zabudli na pocit strachu, typický pri návštevách zubných ambulancií. Srdcom a hlavou našej ambulancie je pán doktor Abu Shareja, ktorý v rámci zdravotnej starostlivosti používa najmodernejšie stomatologické technológie v kombinácii s najnovšími poznatkami získanými na medzinárodných kongresoch. Preto v našej ambulancii vieme riešiť aj tie najkomplikovanejšie záležitosti spojené s ústnou dutinou, ako sú napríklad chirurgické extrakcie tzv. Zubov múdrosti alebo detské frenektómie pomocou laserového prístroja, či estetické stomatologické výkony pomocou kompozitov a komplikované endodoncie. Na získanie vášho nového krásneho úsmevu pán doktor Abu Shareja využíva techniky na bielenie zubov, aplikácie dentálnych šperkov a v neposlednom rade je to vynikajúca spolupráca so zubným laboratóriom pri výrobe dokonalých fixných aj snímateľných náhrad, pri ktorých používame nadštandardné materiály. Pri zákrokoch majú naši pacienti možnosť sledovať televíziu, vďaka čomu nie sú obťažovaní zvukom zubnej vrtačky a ich pozornosť sa nesústreďuje intenzívne na samotný zákrok. Pri zákrokoch používame ako najnovšiu technológiu aplikovania anestézy tzv. STA systém. Vďaka tejto technológii, riadenej počítačom, znecitlivie len konkrétny zub, takže pacienti po zákrokoch nemusia prežívať nepríjemný pocit trpnutia celej strany tváre ešte niekoľko hodín po zákroku. Zubnú ambulanciu máme vybavenú aj rentgenovým prístrojom, vďaka čomu šetríme svojim pacientom tak vzácny čas. Špeciálne citlivo pristupujeme k detským pacientom a ich chrupu venujeme rovnakú vážnosť, ako je to u dospelých pacientov. Pri zubných zákrokoch si môžu vybrať rôzne farebné výplne, čo u nich pomáha zatieniť nepríjemné pocity zo samotného vrtania. Hygiena a prevencia je pre našu zubnú ambulanciu prvoradou záležitosťou, preto k nej pristupujeme zodpovedne a precízne. U nás pomocou používania najnovších technológií, získaných odborných vedomostí a skúseností, prístupom personálu našej zubnej ambulancie sa snažíme vytvoriť pre pacientov príjemné, upokojujúce a dôveryhodné prostredie tak, aby výsledkom bol vždy nový úsmev. Ten je pre nás totiž najkrajšou odmenou za vykonanú prácu. Tešíme sa na vašu návštevu a na váš nový úsmev. Viac o nás nájdete na www.novyusmevbb.sk.